Hey guys, get ready with me, lebo ideme do obchodu. Hej, tak moje vlasy milujem. Možno vidíte, že mám nejaké tan lines a že som trošku spálnená. Hej, je tu dosť veľké teplo. Dneska moc nemám v pláne si robiť akože full glam, iba niečo proste jemné a ani nie vlastne make-up ako keby, ale hlavne skincare, oči, obočia tak. A musím si strašne dávať pozor, lebo jak je moja pleť trošku červená a spálená, tak aby ma neštípala. Túto pleťovú hmlu, to je podľa mňa moje 4. balenie. To si dám všade a neštípe ma to. Výborne. Je tu dosť dobré, máme tu polpenzium a ráňajky sú švédske stoly, aj večer sú švédske stoly a je tu dosť výborné. Je tu dosť teplo a som tu s mojimi 2 psami, takže je tu výborne. Dám si teda bronzer a more, o tom sa ani nebudem baviť, reálne more je výborné, kamo. Tam normálne, že milujem, kamo. Som si ešte predtým toto zabudla dať na tvár, nech mám takú sviežejšiu pleť. Slnko je tu dosť silné a na mojom Instagrame, ktorý vám napíšem tu, tak na mojom Instagrame pridávam výbery z tejto dovolenky, takže pozrite si to a sledujte ma. Tam pridávam skôr taký svoj, vlastne, ak by som to povedala, osobnejší život na ten Instagram, takže tam ma môžete sledovať. Toto je pre vás taký tip, dajte si bronzer aj na viečka, potom si to klasicky rozblendujte a bude to vyzerať, keby že máte také elegantné, decentné očné líčenie. Dneska ideme teda do obchodu a ideme aj do DM-ky, takže snáď niečo dobré objavím v chorvátskej DM-ke a keď hej, tak vám o tom natočím video, natočím vám haul a všetko, takže táto maskara síce nie je vodeodolná, ale je výborná. Mne stačia 2 ťahy. Výborne. Keďže mám naturálny blush, ako vidíte, tak mi stačí si dať iba naturálny lip gloss, chapstick. Ako setting fixing spray použijem toto od Sundance 50, je to Invisible Protect Sun Spray. Je to proste s SPF 50 fixačný spray na make-up, takže výborne. Takže áno guys, toto by bolo z tohto videjka asi všetká. Bye, uvidíme sa pri ďalšom videjku. Make-up milujem.